Zdravím vás, priatelia. Toto video bude pre ľudí, ktorí chcú poznať pravdu, ktorí sa zaujímajú o históriu, ktorí sa zaujímajú o Ježiša Krista, ktorí neveria všetkému, čo počuli od múdrych ľudí tohto sveta. A teda, a teda. Na začiatku chcem povedať jednu vetu. Ježiš je Boh a stvoriteľ. Od tejto vety sa odpichneme. V skutočnosti málo kto si uvedomuje, že Ježiš je Boh. Hej. To, keď sa opýtate hoci koho, katolíkov, protestantov, rôznych siekt, rôznych iných náboženstiev, tak áno, aj cirkev vám povie, že áno, Ježiš je Boh, Ježiš je Boží syn, existujú tri osoby, bla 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 bla. Sami tomu nerozumejú. Pokúsim sa to vysvetliť normálnym jazykom. V prvom rade neexistujú tri osoby, existuje jedna osoba. Tá osoba je Boh, Ježiš. Trojosobnosť neexistuje, existuje trojedinosť. Trojedinosť znamená, takisto ako aj my, máme telo, dušu a ducha. Sme trojediní, lebo sme vytvorení na obraz Boží, tak takisto aj Ježiš mal telo, dušu a ducha. Hej. Akurát tam bol taký malý rozdiel medzi nami a ním, že toho ducha, ktorého mal on, ten bol vo všetkej úplnosti a prvotný duch, čiže ten, z ktorého všetko zišlo, a preto je to preto je Ježiš Boh. Ďalšia vec, aby sme odfiltrovali všelijaké také nudné veci, ktoré sa kážu, bla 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 bla. Na tomto svete existujú dva typy ľudí, okrem teda ľudí, ktorí sa snažia žiť pre nebo a ľudí, ktorí sa snažia žiť pre peklo alebo žijú pre peklo, tak sú tu ľudia z hora a z dola. Teraz nemyslím nebo a peklo, ale myslím duše, ktoré sa sem rodia a inkarnujú, sú buď z iných sfér, alebo, a častokrát z vyšších, alebo sú to duše pochádzajúce zo zeme. Hej. Tu si treba takisto uvedomiť, to je celkom ďalšia vec, ktorú treba pochopiť. Všetko je živé, hej. Aj naša Zem je živá, je to živý organizmus. A to, čo zavrhla cirkev, alebo teda západná cirkev, neviem ani ako to nazvať, a to, čo hovorí buddhizmus, aj cirkev a buddhizmus sa mýlia, aby ste si to vedeli predstaviť. Reinkarnácia je možná, ale ako náhle sa duša dostane na úroveň človeka, teda na ľudskú dušu, tak už sa nemôže reinkarnovať naspäť do zvieraťa. Môže sa reinkarnovať iba naspäť do človeka. A to, ako vzniká taká duša napríklad z tejto zeme, z tohto sveta, tak ľudská duša je zjednotením menších duší, zvieracích, rastlinných, blablabla, až kým nadobudne dostatočnú inteligenciu na to, aby mohla byť dušou ľudskou. A duša ľudská je jediná nesmrteľná, ale o tom sa ešte tiež pobavíme. Všetky ostatné duše nie sú úplne nesmrteľné, pretože cieľom stvorenia je človek. Rovnako tak existujú nespočetné množstva rôznych, môžete si to nazvať, mimozemšťanov v celom vesmíre. Boh je Bohom života, čiže stále veľká tvorivá sila. Mnohí, ktorí sa sem narodili do tejto reality, na túto zem, tak boli prežili nespočetné množstvo životov a
rovnako si treba aj uvedomiť to, že si Boh vybral za plnú reinkarnáciu tento svet a toto, by som to povedal, človeka ako takého, je vec, ktorá sa predtým nikdy nestala. Preto máte v Biblii napísané, že Ježiš potreboval pretvoriť svoje nebo. Jednoducho Boh, stvoriteľ všetkého, úplne prvotná príčina všetkého, sa rozhodol, že sa zviaže v tele človeka. A to nie je len tak niečo, priatelia, lebo po tejto zemi chodia rôzni ľudia, ktorí predtým boli veľkými pánmi aj vo vesmíre. Mohli riadiť galaxiu, mohli riadiť slnečné sústavy, bla bla bla. A rozhodli sa narodiť do tohto života s tým, že sa úplne zviazali, všetky ich duchovné síly sa zviazali sem, kde ich môžu minimálne používať v porovnaní s tým, ako boli zvyknutí alebo schopní ich používať predtým. Čiže je to veľká vec narodiť sa na tomto svete, to si treba povedať. A nesie to obrovskú zodpovednosť. Ale teda dôležité je, aby ste chápali, že Ježiš je Boh. Hej? Preto sa modlíte k Ježišovi, lebo sa modlíte k prvotnému, z ktorého všetko ostatné vzišlo. Hej? Stvoriteľovi všetkého. Čiže vy, keď sa modlíte k Ježišovi, modlíte sa úplne k tomu najvyššiemu, čo je. A verte mi, že tých pánov pod Ježišom je nespočetné mnoho. Keď vidíte dnešné sci-fi filmy a vidíte tam nejaké postavy, ktoré vládnu obrovským množstvom svetov, tak to skutočne existuje v nejakej dimenzii, alebo v nejakom, ako by som to povedal, v nejakej inej časti vesmíru, dajme tomu, lebo my to tu nevidíme. Ale Ježiš je nad všetkými a jeho musia všetci poslúchať. Toto je asi tak, by som povedal, najdôležitejšie pochopiť to. Dostanem sa k tomu, prečo je Ježiš vlastne zosobnením lásky a múdrosti a pravdy a dobra. Z neho to pramení. Čiže vy, keď hovoríte niečo, že ľúbim, milujem, bla bla bla, tak všetky tie pocity, to ako keby ste hovorili Boh, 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 lebo tak to v skutočnosti je. Tuto by som to asi ukončil. Rozdelím to na viacej časti. Samozrejme, v každej budem niečo vysvetľovať iné. Chcem vám iba povedať, že je na čase, aby ľudia aj na Slovensku začali chápať, na čo sa narodili, o čo tu ide a hlavne naučili sa rozlišovať, čo je dobré a čo je zlé. Lebo toto tu na Slovensku absolútne sme zabudli. Slováci sú duchovne veľmi plytkí. Zaujímajú ich úplne všeličo, len nie to najdôležitejšie, čiže dostaneme sa k tomu a chcel by som vám popriať pekný večer. Ďakujem.